Rozlúčte sa s neefektívnymi brúsnymi kameňmi a tradičnými jednoúčelovými brúskami. Vyskúšajte túto jednotlačidlovú automatickú brúsku bezpečnú, ľahko použiteľnú a zvládnu ju aj začiatočníci. Po druhé, nekupujte brúsky, ktoré dokážu nabrúsiť iba jeden typ noža, budú len zbierať prach. Vyskúšajte túto pružinovo nastaviteľnú brúsku, ktorá ľahko nabrúsi rôzne nože vrátane kuchynských nožov, nožníc, keramických nožov a kuchárskych nožov. Jedna brúska je lepšia ako niekoľko. Po tretie, nekupujte brúsky, ktoré všade roztrekujú kovové triesky. Táto brúska sa dodáva skrytom proti prachu, ktorý zachytáva všetky kovové triesky. Protišmiková základňa s prísavkou zaisťuje stabilitu. Dlhotrvajúca batéria vydrží až 6 mesiacov na jedno nabitie. Je kompaktná a šetrí miesto na kuchynskej linke. Objednajte si ju teraz a využite dopravu zdarma.